Na dnešnej hodine otázok v parlamente sa zrodila nová kauza. Prestrelku vyvolala otázka poslanca SMK Gábora Gála na adresu vyjadrení premiéra Fica v Líbyi. Premiér tam v spojitosti s bulharskými sestričkami použil slovo páchateľ. Európska únia však sestričky považuje za nevinné. Premiéra, ktorý odkázal, že nemá čas, pred poslancami obhajoval minister vnútra Kaliňák. Minister vnútra obhajoval premiéra aj pomocou svojich rodinných zväzkov. K tejto téme mám aj osobne veľmi blízko. Z jedného prostého dôvodu. Z jednej polovice moja krv bulharská. Nikdy nevyslovil, že bulharské sestričky sú páchateľmi. Ako keby problém tých detí, ktoré sú nakazené vírusom, sa potláčal do úzadia. Stredobodom záujmu trestného systému musí byť obeť a nie páchateľ. Pán premiér Fico na svojom briefingu nepoužil pojem páchateľ. To mi chcete povedať? Ako náhle čelíte reálnej pravde, tak ste v koncoch. Ste nervózni, trasú sa vám kolená, potia prsty.